Minulý týždeň mi do Directu od vás chodili screenshoty fejkového profilu, ktorý používal moje fotky. A to konkrétne na stránkach Badoo, teda na internetovej zoznamke pre podľa mňa veľmi zúfalých ľudí. Ja som to teda brala úplne s rezervou, pretože deti na internete, nič, čo by som ešte nezažila, nič, čo by ma nejak dokázalo prekvapiť alebo rozhodiť. No, ale každopádne, keď mi to prišlo tretíkrát, tak som si povedala, že možno to nie je až tak úplne v poriadku, lebo som sa zamyslela nad tým, že len z ľudí, čo ma sledujú, mi to traja poslali. Tak aká veľká potom musí byť skupina tých ľudí, ktorí to videli, ktorí si o mne niečo zlé pomysleli, alebo dokonca so mnou na tejto stránke flirtujú cez správy. A proste som si uvedomila, že mne ako youtuberke, ako verejne známej osobe, to nemusí robiť zrovna najlepšie meno, a preto som sa rozhodla, že nejak zakročím. Mne je to úplne proti srsti a samozrejme som to hneď povedala Evženovi, no a jeho úplne prvá spontánna reakcia bola, že mám urobiť to isté. Teda, že dotyčná by mala ochutnať svoju vlastnú medicínu v mene, ako sa do hory volá, tak sa z hory ozýva, alebo aký požičaj, taký vráť, alebo oko za oko, zub za zub. Tak toto som riadne precítila. No a s tým nápadom som nebola hneď od začiatku úplne stotožnená, ale potom som si povedala, že skúsim to a môžem z toho spraviť video, a keď už nič iné, tak aspoň na tom zarobím. Samozrejme som ešte vôbec netušila, ako sa to bude vyvíjať. Prvým krokom bolo, že som stiahla Badoo a začala som si vytvárať profil, čo som ešte nikdy predtým nerobila. Zistila som, že vo výsledku je to celkom zábavné, hlavne keď môžete popustiť úzdu svojej fantázii a vymodelovať si skutočne toho pána dokonalého. Pochopiteľne nerobila som ho podľa svojich predstav, ale keďže som veľmi empatická, tak som sa vžila do milej osoby, ktorá sa vydáva za mňa, a povedala som si, že pokiaľ použila moje fotky, tak ten protiešek, ako sa to povie po slovensky, tak toho partnera si hľadá asi v takej podobnej lifestyleovej skupine, v akej som aj ja, povedzme. Vybrala som môjho kamaráta, veľmi dobrého kamaráta, Jakuba Ch. Ako sa čítajú priezviská, ktoré majú začiatok na Ch? Jakub Ch je potetovaný fešák s bradou a povedala som si, že pravdepodobne je to presne to, čo táto osoba vyhľadáva, teda predpokladala som, že na druhej strane sa skrýva za mojimi fotkami žena alebo mladé dievča. No a Jakuba Ch som prerobila na o niečo mladšieho, myslím, že 20-ročného Nikolasa z Bratislavy. Použila som jeho najlepšie fotky a trošku som prikrášlila realitu s tým, teda, že som ho urobila vyššieho, štíhlejšieho a s atletickou postavou. Ja už teda teraz rovno presedlám na telefón, aby som vám to teda mohla čo najviac autenticky opísať. Takže tu je Nikolas. Nikolas má 20 rokov a v popise o mne má napísané, že ho sem prihlásil brat, ale však sranda musí byť. Celé som to chcela uhrať tak, že Nikolas je práve po rozchode, má zlomené srdiečko a je to taký strašne dobrý, citlivý chalan, čiže celý ten profil som modelovala tak, aby v podstate súhlasil s tým, čo si tam napísala tá dotyčná, ktorá vystupovala teda pod menom Diana. Som slobodný, heterosexuálne orientovaný, 1,90 m, 86 kg, atletická postava, čiernovlasy a hnedé oči, bývam so spolubývajúcim, raz možno chcem mať deti, som silný fajčiar a pijem príležitostne. Trošku som nevychytala, že jediný jazyk, ktorý milý Nikolas ovláda, je slovenský, a mňa osobne by toto veľmi odradilo. Keď som to potom dodatočne poslala kamarátovi Jakubovi, tak sme sa na tom celkom zabávali, lebo som si z neho robila prdel, že určite sleduje Game of Thrones s titulkami, a to je teda dosť lame. Každopádne Dianu tento fakt vôbec neodradil a sadla doslova ako mucha na lep. Ešte dodám, že Jakub Ch o všetkom vedel, tento môj nápad prijal s nadšením, pretože máme v podstate identický humor. Dokonca mi s radosťou poslal aj také veľmi autentické fotky, ktoré sú ozaj také momentky práve zachytené prednou kamerou telefónu, aby som ich mohla teda použiť v tej konverzácii s tou Dianou. No a keďže momentálne nemá priateľku, tak mu to nemôže spôsobiť ani žiadne problémy. A áno, tým chcem naznačiť, že ak ste normálne, tak by ste ho mohli kontaktovať. No a poďme sa teraz pozrieť na Diankin profil. Diana tvrdí, že má 19 rokov.
Ďakujem, že si mi ubrala 6 rokov. Ja viem, že vyzerám mladšie, ale že až na 19, tak to ma teda celkom potešilo. Som slobodná? Nie som. Heterosexuálne orientovaná, dajme tomu. 170 cm, tak to teda nemám. Možno, že keby som bola o hlavu vyššia, by som to mala, meriam iba 1,62 m, ale hej, ľudia si často z internetu myslia, že som o mnoho vyššia. A potom, keď ma niekto stretne, tak jeho prvá veta je, že aká si malinká. A ja že len nehovor, som nevedela. Normálna postava. Normálna postava? Akože halo, moja postava je najväčšia jeba v tomto vesmíre, moja zlatá. Orieškové oči. Ja o nich rada hovorím, že sú hazel a väčšinu času sú dokonca aj zelené, ale povedzme, že orieškové oči celkom trafila. Žijem sama, môže byť, raz možno chcem mať deti, no tak možno, že ty hej, ale ja nie. A ešte tam mala popísané nejaké sračky, ale vlastne ma to ani vôbec nezaujíma. No a aby ste vedeli, ja som veľmi šikovná a ten plán som zosnovala naozaj podrobne. Vymyslela som si úplný storyline Nikolasovho života a naviac som si dávala extrémne pozor na to, aby som nepísala takým spôsobom, ako píšem ja, ako Cheryl, ale aby to naozaj pôsobilo ako nejaký týpek 20-ročný z Bratislavy. No a to som docielila tak, že som písala úplne bez diakritiky, žiadne mekčenie, dlžne, bodky, čiarky, nič také som tam nedávala. Taktiež som sem tam urobila hrúbku a robila som také chyby, ktoré ľudia bežne robia v komunikácii. Ja osobne ako grammarnici som na to úplne citlivá, ale sem som to teda veľmi promptne použila a ešte som robila to, že som miesto normálnych emoji používala XD, tých ja teda osobne tiež neznášam. Celkovo tá jeho lexika a spôsob vyjadrovania je úplne odlišný od toho môjho, takže si myslím, že v tomto som bola úplne nepriestrelná. A teraz sa už teda vrhníme na tú našu konverzáciu s Diankou, vymyslenou postavičkou a s vymyslenou postavičkou Nikolasom aka Totally Spice Cheryl. Inak chcela som to spraviť ako nahrávanie obrazovky, ale tá fakerka mi neodpisovala práve najrýchlejšie, takže to tu budete mať vedľa mňa v screenshotoch. Do vyhľadávania som si nahodila filtre, aby mi Dianu čo najrýchlejšie našlo a prešla som asi nejakých 30 báb a zrazu sa tam teda zjavil môj ksicht, takže som na to klikla a napísala som jej pekné kerky. Mimochodom, toto je asi najhoršia fráza, ktorou môže niekto so mnou nadviazať rozhovor, priam to nenávidím. A obzvlášť, keď je to chlap a ešte cítim z toho také slízke akože náznaky, fuj. Ale ako vidíte, Nikola sa s tým moc nesral a Diana odpisuje. Díky. Čo celkom vystihla, lebo na túto sračku by som odpísala asi to isté. Aj ostatok je veľmi atraktívny. Ty máš iba jednu kerku? Jednu kerku som mal v 16. XD. Nerátam ich, ale vyše 10 určite. Tu som jej ja poslala reálnu kerku Jakuba H, ktorou je maják. Diana odpisuje, že to je mega a ja ju teda odkazujem ešte na môj profil, kde mám zvyšné fotky s mojimi tetovaniami, teda s tetovaniami Jakuba, teda s tetovaniami Nikolasa. Konverzácia pokračuje. Kde sa dávaš kérovať? Kamarátka a niečo ja. Dlhšie mi neodpisovala ploštica, tak som jej napísala, že či je to tajné XD, ale potom sa teda tá konverzácia už začala rozbiehať. Paradička, a ja som skúšal. A čože taká pekná holka robí na bade? Určite nemáš núdzu o chalanov nápadníkov, Nejak som to blbo oscreenshotovala, každopádne Diana mi tvrdí, že partnera nemá a ja ďalej pokračujem svoj monolog. A kdeže je problém? Ja som sa rozišiel s holkou, boli sme spolu 2 roky, zistil som, že spáva s mojim spolubývajúcim. Brat ma presvedčil. Vidíte, vidíte to? Že mám skúsiť toto XD, ale nvm, moc pekných holiek tu není. A stále som dojebaný po rozchode. Rozchode, bože. Aha, to ma mrzí. Chýba mi, ale bola to špina. A ty ako? Nejaký pán bývalý alebo budúci XD? Sorry, asi sa moc pýtam, ale dlho mi je v robote. A Diana odpisuje, nie, veď pohoda a žiadneho nemám. A bývalý, urobila tú istú chybu, čo ja, je kokot, len ma využil na sex. Ja som to teda chcela uhrať na veľmi empatického mladého muža. By si zaslúžil takú špinu, jak tá moja ex, XD. Presne. Tak si sklamaná tiež. Hej, no,
Inak od veci, ale tá kerka na krku je mega. Mám pocit, že autorka fejkového profilu nejak nemá skúsenosti so vzťahmi, pretože túto tému veľmi rýchlo zakecala. Tak som sa aspoň snažila z nej vymámiť nejaké iné informácie. Bola som proste strašne zvedavá, aká je kreatívna a čo všetko si dokáže vymyslieť, aby to teda naozaj uhrala, že je mnou. Nikola sa pýta. A čo takto v teple? Niekam k vode chodíš? Či robota nedovolí? Díky, díky. Chodím. Na robotu teraz jebem, pohoda. Čo? Haha, keby môžem aj ja XD, ale peniaze treba. Takže ako vidíte, tu som z nej začala dolovať, že kam rada chodí, čo rada robí. A pomaly som to tak začala uhrávať na osobné stretko. Keď ty máš toľko voľného času, Vys co veľa, len cakám, kým bude po lete. Predstavte si, že by sme reálne takto rozprávali. Diane som odpovedala klasickou formulkou, že proste v lete sa väčšinou veľké tetovania nerobia a ona odpovedá, ja som ešte není ani v polke. Tu som vycítila, že tá osoba ma pravdepodobne už dlhšie sleduje na Instagrame, pretože na túto otázku často odpovedám veľmi podobne. Tu sme teda ešte nejak riešili tie tetovania, no a vtedy to prišlo. Diana mi poslala moju vlastnú fotku z vane, je to fotka, ktorú mám normálne na Instagrame a je to fotka mojich nôh vo vani, proste som tam vyvalená, hej, pohodička, relaxík. A ona si teda oscreenshotovala a poslala ju milému Nikolasovi, aby ho trošku podráždila, beťarka jedna. Ja som jej odpísala, fúha, pekné tie nohy, no však jasné, lebo mne sa moje nohy páčia. A ona ako najväčšia trúba odpisuje, čo s nimi? Však pekné obrázky aj anatómie. XD. Milá Diana si začala byť mierne nadržaná, lebo jej reakciou na to bolo, že mi opäť poslala moju fotku, ktorú mám na Instagrame a tá fotka je konkrétne v takej priesvitnej podprsenke. Na čo som ja rovnako nadržane zareagovala. Fú, čo si tam vidím, XDDDD. No a tu už to Diana začala hrotiť a začala ma presviečať, že takto v priesvitnej podprsenke, neviem, či ja si vám sem tú fotku dám, že takto chodí do obchodu. Ja som to hrala na veľmi ale vzrušeného muža a rovno som to teda premostila, takto kebyže na pivo ťa pozvem, pôjdeš taká sexy, Diana to hrá na skromnú, ale na pivo reaguje veľmi pozitívne. Čo teda Nikola sa veľmi nadchlo a odpovedá, ej, môj človek, zajtra čo robíš? Yes, pivo je super, húliš? No, takže dík, už sme sa dostali do tej časti, kedy zo mňa začala táto osoba robiť úplne prvotriednú huličku. Ja som to uhrála, že Nikolás je s ňou na jednej vlne a odpovedal jej, že tak rekreačne. No a ďalej ju presviečam na pivo s tým, že zajtra som len do štvrtej, chcem vidieť odvážnu Dianu XD. No a pochopiteľne, tu sa milá fejková dievčinka začala vyhovárať, fúha, zajtra idem do mesta. No a hen, pozrite, už mi píše, že ide po ďatelinu. Bič, ja vôbec takéto veci nerobím, hej? Nie som voči Marihu a nezaujatá, ale ani jej neholdujem, takže toto sa ma akože dosť dotklo, že tu zo mňa robí takú tónu. Pýtam sa Diany, či sa ma bojí, ale ona teda tvrdí, že nie. A opäť mi posiela fotku v spodnom prádle, screenshotnutú z môjho Instagramu. No a Nikolás ju podpichuje. Som myslel, že si odvážna. No a zároveň jej dávam komplimenty, na čo Diana napísala asi najväčšiu blbosť v celom rozhovore, že ja? A s čím? Však ani cecky nemám. Akože moja zlatá, možno sú to dvojky, ale veľmi pekné dvojky a myslím, že sama také nemáš. Tak som ju v mene Nikola sa hneď popravila, že asi mám z tepla horší zrak, lebo ja vidím krásne prsia, XD. Tak čo, pivo zajtra, nalákam ťa, zajtra nemôžem, ani sobotu, Diana naďalej posiela mne moje vlastné fotky, nie že by som nebola narcis, ale nič to so mnou nerobí. A ja jej na revanš posielam fotku smutného Nikoláska, a.k.a. smutného Jakuba. S popisom, henjaký smutný som, ja by som sa prispôsobil. Inak z tej hrúbky ma až srdce bolí. Mimochodom, ja som to konvo celý čas preposielala tomu originálnemu Jakubovi H, ktorý sa na tom neskutočne zabával a písal mi ešte také tipy, že čo by som jej mohla napísať. Teda s tým scenárom mi pomáhal a vymyslel túto extrémne trápnu formulku. By the way, moja mamka sa volá Diana tiež XD. Aha, určite si budeme rozumieť. Ako vieš? Tak však Diana jak Diana, ne? Toto, keby mi typek napíše, že si budeme rozumieť, lebo sa volám takisto ako jeho manka,
tak okamžite si ho dávam do bloku. Diana však z tohto vesmírneho prepojenia nie je nejak úplne rozvarená a odpisuje mi na to, že idem ja se vás zatiaľ. Čo mne vo výsledku až tak nevadí, lebo som zrovna vtedy išla strihať video, ale Dianu som informovala, že budem doma sám smutný a myslieť na tie jej sexy fotečky, ktoré ukradla z môjho Instagramu. Netrvalo dlho, Diana sa začala nudiť, začala mi znova písať a ja som pokračovala v tom mojom storyline, ktorý som mala dobre naskriptovaný. Ja som ako pracant práve skončila, práve mi padla, idem domov. Ale aby som trošku v nej niečo tak rozpálila, že aby začala žiarliť, tak som jej napísala, že idem von s najlepšou kamarátkou. No a tu som to tak šikovne uhrala, že som použila fotku Jakuba H. a Niny Z, ktorá je jeho bývalá priateľka. Obaja sú moji úplne skvelí kamaráti, bývali spolu, bývajúci, úplne ich zbožňujem. Proste my sme sa na tom všetci totálne celý čas zabávali. No a milú Ninu som prerobila na najlepšiu kamarátku Hanku, ktorá nášho Nikolasa strašne friendzónuje, že on by ju teda chcel, ale ona jeho nie. Vysvetlila som jej situáciu a nejaký čas som teda neodpisovala, lebo som ju trošku chcela aj ponaťahovať a nakoniec som teda napísala, že predsa len idem s dotyčnou Hankou na pivo. Opäť som ju začala lámať, že keď už sa tak veľmi bojí, aj keď ona tvrdí, že sa vôbec nebojí a že sa iba nechce, tak som sa ju snažila presvedčiť, že by mohla ísť so mnou a s Hankou, že by sa cítila bezpečnejšie, ale áno, celý čas som vedela teda, že je to fake a samozrejme nemala som ju ako vylákať, hej, lebo nemôžem vylákať sama seba von na pivo. Zrazu Diana ide spať, čo bolo trochu divné, pretože bolo asi 19:00. Tak som jej zaželala dobrú noc a potom, keď sa ozvala znova, som jej poslala fotku Jakuba H., ktorý sedí na teraske na pivku, aby to teda celé vyzeralo čo najviac autenticky a tu už vidíme, že Dianka sa chytila a posiela nám srdiečkových emoji. Opäť som neodpisovala, no a potom som sa začala tváriť, že Nikolas sa už vrátil z pivka domov. A začala som jej písať v takom štýle, že mám trochu vypité a som taký akože veľmi koketný. A tu som ju chcela dostať trošku do úzkých. Ináč Hanka mi vravela, že s tebou pila na Gotku asi. Inak Gotko je Gotwaldovo námestie tu v Bratislave, kde často nájdete popíjať skupinky mladých ľudí, takže som to tak veľmi šikovne opäť spravila. No tak tu si sa zase odrbala, milá Diana, pretože ja na Gotko chodím veľmi rada. No a tu prichádza zlomový bod našej konverzácie. Diana zrejme vycítila, že reálna osoba na jej fotkách je napojená na túto skupinu ľudí a začala mi odpisovať tak iba v takých útržkoch, iba mi tak odvrkla, že nič, ok, no čo už? Vieš, prečo som taká odporná? No povedz. Lebo už ti klamať nechcem. Hádam, som nenapísal dačo zlé. Nie. V čom? Máš frajera isto. No a tuto prišlo to rýchlejšie, než som čakala. Myslela som, že sa na tomto budem zabávať aspoň pár dní. Ale dievčina mi teda poslala svoju fotku, ja ju nemám ani oscreenshotovanú, ani ju nebudem nikde zverejňovať, ani vám nebudem hovoriť, ako vyzerala. Fú, a to prečo robíš? Prepáč, ak chceš, môžeme si písať cez FB. A nebojíš sa, že jej spôsobíš takto problémy? Nie. A toto bola tá časť, ktorá ma nastrala, lebo ešte som stále bola v takej tej fáze, že nebudem z toho robiť video, proste sa na tom zabavím, pošlem to teda kamarátovi, ktorý mi poskytol fotky, ale videla som teda na tejto odpovedi, že osoba, ktorá to robí, asi si tak úplne neuvedomuje, že to, čo robí, nie je úplne v poriadku. V tom momente som si povedala, že jej dám trošku životné kapky a natočím z toho toto video. Posledná vec, čo som zistila, bolo, že koľko má rokov a následne som jej poslala moju fotografiu so zdvihnutým palcom a napísala som jej už rečou môjho kmeňa: tak dík, že si sa aspoň priznala. Diana je očividne trochu pomalšia, pretože na to zareagovala, že odkiaľ máš tú fotku? A tu už jej vysvetľujem, o čo ide, lebo akože ja som čakala, že jej to trkne, ale netrklo. Tak som jej to tak pekne polopatisticky vysvetlila. Ja som Cheryl, nie Nikolas. Na fotkách je môj kamoš Jakub. Dnes mi traja ľudia poslali tento fake a s Evženom nám napadlo, že bude sranda ti napísať. A keďže Jakub je rovnaký dement, dovolil mi použiť jeho fotky.
Celý čas si písala so mnou, aspoň vidíš, ako sa cítili týpci, ktorých si oklamala. Už to prosím nerob, ani mne, ani nikomu inému, nakoniec sa aj tak na všetko príde. Takže ako vidíte, toto bol moral of the story. Ja teda pevne verím, že osoba, ktorá si založila tento fejkový účet, sa poučila a teda ochutnala tú vlastnú medicínu. Už mi na to teda neodpísala mi ani prepáč, ani nič, čím by svoje hlúpe skutky nejak ospravedlnila, ale teda dosiahla som toho, že vymazala moje fotky a premenovala sa na HHB. Samozrejme, toto video netočím len preto, že budem mať veľa pozretí a zarobím z neho nejaké tie prašule, ale hlavne preto, aby ste videli, že robiť niečo takéto je extrémne hlúpe, detinské a nezodpovedné. Vám to nič neprinesie, pretože aj keď na tej zoznámke niekoho zmotáte, tak nikdy sa s ním nemôžete stretnúť, respektíve sa s ním stretnete, ale spôsobíte mu zrejme veľké sklamanie, traumu. Ďalšia vec je, že môžete uškodiť osobe, ktorej ste fotky ukradli, obzvlášť teda, keď to nie je nejaká osoba z opačnej strany zemegule, ale niekto z Českej alebo Slovenskej republiky. Vezmite si, že by to našiel jeho partner alebo nejaký kolega v práci a hlavne ak tú osobu tým fejkovým profilom neprezentujete práve v najlepšom svetle, tak áno, môžete mu uškodiť. Videli ste, že dievčina, ktorá to spôsobila mne, nad týmito dôsledkami ani neuvažovala a ako som napísala, že nakoniec sa na to aj tak príde, tak sa na to prišlo, len teda ona nečakala, že ja si napíšem priamo ja, ale proste chcem, aby ste sa z toho poučili, aby ste takéto blbosti nerobili. Zoznamky internetové sú podľa mňa tak či tak úplne neprínosné a hlavne ak máte pod 18, tak proste serte na to, nepoužívajte to. Choďte radšej von medzi normálnych ľudí vo vašom veku, zoznamujte sa tak, ako sa to robilo odjak živa. Je to o mnoho efektívnejšie a nemôže sa vám stať, že vás takto niekto bude ťahať za nos. A zároveň si dávajte veľký pozor na to, aké fotky pridávate na svoje profily, ktoré máte otvorené na vaše sociálne siete, pretože ako vidíte, ľudia si ich úplne jednoducho odscreenshotujú a použijú napríklad na takéto blbé zoznámky internetové. Takže nerobte to iným a zároveň zdávajte bacha na to, čo zverejňujete. Ja dúfam, že video vás zabavilo, berte to s nadhľadom a vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom videu.